Ahoj, daj prosím, subscribe, veľmi mi to pomôže. Ďakujem, uži si video. Dobre, počúvajte, ďalšia vec, čo som dosel. Cez víkend, v sobotu alebo nedelu bude, jak bol výkričník PC pre Saby, tak bude výkričník PS5 alebo niečo. Budete hrať tento mesiac o PlayStation Saby. Držím vám palce. Držím vám palce. Mafia domovina, to čo je? All of the men in this room are bound by blood. This is a family. And in this family, we follow a code of honor. It is not forgiving. To betray one is to betray all. Kedy? Do you wish to commit yourself, your life, to this family? I do. Môžeš mi povedať, ten hotspot? Posíler, ďakujem veľmi pekne. A neskôr poslal do nohy, to pozriem. Repeat these words. I swear my loyalty. It's a family. My flesh has to burn like this saint. If I do not keep my oath. Koľko je v jednom? 50? Viec? 40 je v jednom, hej? Welcome, Enzo. Máš 200 hviezd, 105 dní. I tam aj predpokladáme, že kedy to asi Takže vychádza. 250 €. Tam bude aj audio. Plus všetko, pasy, všetko. takže 300 € do toho najebem a nič. A nič. Aj tak nič nepadne, ty kokot. To je blbé, to sa oplatí, že? To je naše, to je naše. Well, they get themselves level here. Ederson, wonderful goalkeeping. Strážovou! Real chance. The keeper, impressive. And just failing to bend the run enough. Nedá sa tak dostaneme, čo?